Takže dobrý den, já vás zde všechny vítám. Já jsem Petr Němec a jsem předsedou občanského sdružení Pre náš dom, kdy si dovolím říct hrdě již 4. rokem sdružení organizujeme sympózia bezpečných domov a mnoho dalších činností, které všechny mají jedno společné. Je to snaha pomoci vám všem, kteří jste činní v rámci našich bytových domů, a to na jakékoliv úrovni. Člen výboru, předseda výboru, správcovská organizace, bytové družstvo, protože vy všichni pomáháte ty naše domy držet ve velmi dobré technické kondici. Z toho titulu sa prijala Európskou úniou nejaká línia, ktorú prijala aj Slovensko. A povedalo sa, že v roku 2020, ktorý je cieľový pre nejaké tie limitujúce hodnoty, čo sa týka tepelných odporov a podobne, že bude tá hraničná hodnota, keď už prechodné obdobie skončí a už budeme nadimenzovaní na všetky nové stavby, ktoré sa budú stavať na iné tepelné odpory a všetky budovy, ktoré sa budú obnovovať, budú obnovované v nejakom štandarde nízkoenergetických domov. Takže to bol princíp. Z tohto vyplynulo zase ďalšia požiadavka, a to je práve požiarna bezpečnosť, kedy tie izolanty, ktoré sa pridávajú na konštrukcii ako dodatočný teplný zvláštny plášť, v prípade požiaru vyvíja také teplo, ktoré je už nebezpečné pre samotnú konštrukciu, pre šírenie plamenia a zároveň môže zase ohroziť obyvateľov domu, evakuačné, únikové posty a podobne. Takže z toho všetkého vzniklo vlastne teplotechnická norma, je sprísnené požiadavky, vyvolali následný efekt zmeny požiarnych noriem a zmeny nejakých požiarných smerníc, čo sa týka obvodových plášťov. Ja som sa možno mal spýtať na začiatku, kto máte teda obnovené domy, kto si už prešli rekonštrukciou, kompletnou rekonštrukciou alebo čiastočnou. Sú tu už domy, predpokladám, ktoré toto už majú dávno za sebou. Pôsobím ako obchodno-technický poradca v rámci firmy Izover, takže naša divízia sa zaoberá izolantmi. Ešte prednášku by som poprosil, ak by tu možno. Budem hovoriť v podstate o tom, aké hrúbky izolantov sú od tohto nového roku 2016 v platnosti. Ako vravel kolega predo mnou, tak tie hrúbky izolantov sa zväčšili, sprísnila sa táto norma. To znamená, že od 1.1.2016 máme tu väčšie hrúbky izolácií. Obsahom tejto prednášky nebude len v podstate téma ohľadom tých normových požiadaviek, ale témou, čo spomenul aj kolega pán Otiepka, jedná sa o normové požiadavky, čo sa týka požiarnej ochrany. Viac menej to bude také zopakovanie tých informácií, ale také opakovanie matka múdrosti, tak ja si to tiež prejdem veľmi rád ešte raz. Bude to chvíľka. V ďalšom bode sa potom zastavím ohľadom našich teda produktových riešení v rámci fasád, spomeniem teda naše novinky. Ďalej v ďalšom slede si teda tieto materiály porovnáme a nakoniec poviem ešte v podstate jedno také systémové riešenie na zateplenie povinného priestoru v objekte, či už je to bytový dom, alebo rodinný dom, alebo inej výstavby. Takže normové požiadavky, tepelné strapy cez konštrukciu obalované, také naše ruky tam nikto nevidí. Tu som zarehal, takže aspoň takto ich tu vidieť trošku. Čiže na rozvody vody je tu systém Rautitan. Na odpadové potrubie je to systém Raupiano plus odhlučnené potrubie, ktoré podotýkal samozrejme so špeciálnou kočiacou technikou dvojitých objímok. Následne v podstate v rámci tých 10 rokov vývoja sa došlo k tomu, že je nutné sa zaoberať aj tým, že vlastne pôvodné potrubie boli buď azbestové alebo liatinové. Dneska ich nahrádzame plastovými a je potrebné sa zaoberať aj problémom požiarnych prestupov medzi jednotlivými bytmi. Čiže aj s týmto máme svoje skúsenosti. Takisto firma Rehau je dlhodobo na trhu aj s týmito produktami a nebojme sa dať 10-ročnú záruku na dodávku týchto potrubí. A nie je to len otázka dodávky potrubí, ale vlastne realizátor by mal po každej realizácii vypísať záručný list. Ten záručný list je potvrdený nami, zaevidovaný pridelené číslo a vlastne vy máte 10-ročnú záruku, ktorá
ktorej vlastne v podmienkach je dané, že v prípade nejakej škodovej udalosti nezabezpečíme alebo nenahradíme vám iba to potrubie, ktoré prasklo, ale nahradíme aj všetky škody, ktoré by eventuálne vznikli, to znamená vytopenie bytu, ja neviem, nabytok, poškodenie stien a tak ďalej. No a samozrejme v každom regióne my nie sme len v podstate nejaký výrobca, ktorý vyrobí nejaké rúrky a dodajú na trh, ale vlastne celej tejto problematike sa dosť do hĺbky venujeme, čiže vlastne aj sa snažíme vyškoliť tie firmy v každom regióne, aby vlastne vedeli jednak s týmto produktom robiť, jednak aby mali prehľad o tom, ako to celé realizovať a mohli vám poskytnúť za ruku a čo najlepšie služby, aby tá výmena prebehla v čo najkratšom čase a v najlepšej kvalite a možno bez nejakých takých vašich nutností do toho zasahovať. Takže úplne ideálne, jak byt vyzerá takto, ale môžeme si povedať, že v dnešnej dobe už nadám možno to len 10 až 20% bytov, ktoré nemajú prerobené jadro. Čiže vlastne to je ideálny stav, kedy vlastne montéri prídu a rozoberú tú zadnú stenu, odmontujú toaletu a vedia sa dostať k tým pôvodným rozvodom. Horšie, keď už je povedzme tento byt taký čiastočne prerobený, to znamená, už bude tam len nejaké okienko, ale v tomto prípade tie firmy sú skúsené a vedia, povedzme si už špeciálnym náradím, to vyrezať niekde v nejakých špároch. V rámci komplexnej obnovy a revitalizácii bytových domov sa ja dotknem loďí, starších betónových podest a bytov, ktoré balkóny doteraz nemali. S niektorými sme sa stretli, s niektorými sa poznáme, niektorí o tom niečo počuli. Už sme tu vo Zvolenie mali takúto prezentáciu, aj nejaké informácie na stavebnom úrade. S pánom architektom som sa tiež dostal k tejto informácii. A v podstate predstavím firmu. Firma sa zaoberá výrobou betónových prefabrikovaných lodí ako systém, ktorý nahrádza staré existujúce systémové vady na existujúcich balkónových podestách, alebo výstavba sa týka bytových domov, kde doteraz balkóny neboli. Viem, že tu vo Zvolenie je dosť záujemcov aj v okolitých mestách, ktorí nemajú balkóny a je tu záujem takýto. Všetko je to na dohode medzi obyvateľmi a vlastníkmi. Ja predstavím firmu pre tých, ktorí nevedia. Tomuto systému sa venuje firma viac ako 16 rokov. Na Slovensku pôsobí 6. rok a ináč 16 rokov celý ten systém sa vyvíjal v Čechách. Nakoľko 6. rokom veľa ľudí informujeme, že je možná výstavba na panelových domoch pre byty, ktoré doteraz balkóny nemali. Je to možné. Týmto systémom je ten systém riešený ako prerušenie tepelného mostu, kde sa dostaneme k tejto ukážke, k tomuto detailu tej loďie a povieme si k tomu viac. Samotné betónové prefabrikáty sú vyrábané v betonárke v zateplených halách, či je zima, či je teplo, našimi pracovníkmi a máme to patentované ako svoj systém, nakoľko tých panelových verzií je viacero a dá sa to, poviem, dohodnúť aj osobne, nemusí to riešiť. Infračervená termografie. Něco málo z teorie, trošičku o technice, co předchází měření, pár obrázků měření, upozornění na nějaké neduhy, no a potom jak vypadá vyhodnocení. Máme na to zhruba 15 minut a já věřím, že se do tohoto času bezvadně a bez problémů vezeme. V teorii nepůjdu do složitostí, protože pokud bych chtěl jít do složitostí, musel bych si povolat vysokou matematiku a to by bylo neseriózní. Takže začnu pouze tím obecným. Každé těleso ve vesmíru vyzařuje. To není složitý. Vyzařuje energii, která má různé vlnové délky. Pokud se podíváme na vlnovou délku 0,76 až 1,4 mikrometrů, říkáme tomu teplo, teplná energie. Co je důležité, teplo přechází z teplejšího na chladnější. Na fasádě domů se nám nachází více tepelných složek, to je důležité upozornit.
Není to pouze to teplo, které přechází z toho vnitřního prostoru na ten vnější prostor, ale je to také teplo, které působí z venku, to je jedna věc, a pak je to také teplo, řekněme tomu vlastnost, schopnost každé látky různým způsobem to teplo vyzařovat. V této veličině se říká emisivita. Pro přirovnání vezměme si na pomoc třeba kostku ze železa a kostku ze dřeva. Když tady budou ležet několik hodin, budou mít určitě stejnou teplotu. Změříme stejnou teplotu, ale pocitově, když na ně šáhneme, budeme mít pocit, že ta železná je studenější a ta teplá, ta dřevěná je teplejší. Čili to je ta schopnost vyzařovat. Čili tolik základních informací z toho pohledu teorie. Myslím si, že zacházet do Planckovy teorie a podobně by bylo úplně zbytečné. Pro nás je důležité, že umíme toto teplo změřit a zobrazit. Díky tomu jsme schopni zjišťovat, jaké teploty máme na povrchu našich domů. A obecně můžeme říct, že tam, kde jsou ty teploty rozdílné, čili je tam jakási teplotní nehomogenita, je potenciální nebezpečí západu. Budeme teraz pokračovať problematikou, ktorá je trošku iná a budeme sa rozprávať o meraní tepla, meraní energií, o vyúčtovaní a tak ďalej. Ja sa teda ešte raz predstavím, zastupujem spoločnosť Bechem. Niektorí z vás, alebo aj mnohí z vás ma poznajú, pôsobíme v Banskej Bystrici a zastrešujeme tento stredoslovenský kraj. V tejto prednáške by som začal tak trošku najprv takou všeobecnou legislatívou a začnem smernicou, ktorú vydala Európska únia. Smernica sa volá číslo z roku 2012, je to smernica o energetickej efektívnosti. Túto smernicu vydala Európska únia a vlastne každý štát bol povinný ju prijať a vytvoriť si vlastné zákony. O čom hovorí? Smernica hovorí o tom, že štáty Európskej únie by mali do roku 2020 znížiť spotrebu energií zhruba o 20%. Je to vlastne všetko v tom, či je to plyn, alebo je to teplo, elektrika a tak ďalej. A tá smernica je dosť ako obsiahla. Ja vyťahnem iba niektoré veci a budeme sa venovať hlavne o meraní tepla a tepla na prípravu TUV. Ohľadne tepla bude už povinnosť mať zabezpečené tzv. Inteligentné merače. To znamená, budeme sa rozprávať o meračoch tepla a vody. Inteligentné znamená to, že vlastne mali by byť informácie z týchto meračov k dispozícii, dajme tomu na internetový portál, alebo inak povedané online systémom. To sú vlastne inteligentné merače. Na základe tohto vlastne bol vydaný zákon číslo 647, ktorý je platný od roku 2014, ktorú vydala Slovenská republika a ktorá hovorí o podmienkach, ako vlastne inštalovať merače, ako robiť vyúčtovanie a tak ďalej. Neviem, či na to dobre vidíte na tie slajdy, ale asi nie. Ja začnem najprv problematikou teplej vody. Štandardný výťah a teda už je to len potom na vás, kedy si uvedomíte, že tie výťahy treba meniť. Takže, čo sa týka nás ako spoločnosti, tak sme zameraní na komplexnú činnosť v oblasti výťahov. To znamená, že vieme vám výťah modernizovať, vieme vám ho rekonštruovať, vieme vám ho spravovať, následne vykonávať servis a údržbu týchto zariadení. Ponúkame vám technickú podporu pri návrhu technického riešenia, pri modernizácii a v podstate celú tú správu toho výťahu od jeho prvopočiatku rekonštrukcie až teda po tú prevádzku. Máme pracoviska po celom Slovensku, to znamená, že je to dôležitá vec, aby ste mali servisnú organizáciu dostupnú, takže my máme svoje pracoviska aj tu vo Zvolení, aj v okolí Zvolena, či to je Detva, alebo je to Krupina, Banská Bystrica, kde vlastne vykonávame servis, údržbu, prehliadky, revízie, tak ako ustanovuje vyhláška 508.
To, že sme držiteľmi certifikátu, to potvrdzuje, že teda nie sme jedni z tých, ktorí kúpia, dovezú, namontujú, skrachujú a na druhý deň si otvoria ďalšiu firmu a zase pod nejakou inou hlavičkou vykonávajú túto činnosť a sme na trhu už 19 rokov. To, že sme z Bratislavy, neznamená, že sme bratislavská firma. Ja osobne som treba tiež tu od detví do Starej Huty, takže to zloženie našich ľudí je celoslovenské práve z toho dôvodu, že po celom Slovensku máme tie strediska a snažíme sa, aby tí ľudia boli čo najbližšie k tomu výťahu, lebo máme zbytočný nejaký servisný technik v Košiciach a v Bratislave, vy ho potrebujete tu. Takže, prečo modernizovať, prečo rekonštruovať? Nie je to preto, že to chcem ja, ani to nechce nikto z vlády, ale je to preto, že ten stav tých výťahov je taký, aký je. Jednoducho nemôžu tie výťahy tam byť 50 rokov ani 100 rokov, ako si niekto predstavuje. To, že sú tam 30, 40 a tých 50 rokov, tak to je skôr zázrak, že sa niečo také podarilo v minulých obdobiach. Zázrak je aj ten, že tie výťahy v tých časoch minulého storočia, tisícročia, keď sa tu ešte iný režim etabloval alebo fungoval, tie výťahy neboli tak zaťažované. Máme prepočítané a máme aj fyzicky overené na starých výťahoch v tých posledných obdobiach tým, že ľudia sú doma a že majú nejaký nepravidelný cyklus. Predtým to bolo tak ráno, deti do školy, ľudia do práce, cez obed pár dôchodcov bolo doma, čo išlo pre mlieko. Večer sa zvrátne z 20. apríla, toho jednoducho nepustí. Ale toto výrobcovia a dodávateľia vedia. No a potom ďalšia vec je, prečo tá náhrada tej európskej a národnej legislatívy. No je to tak, že niekto vymyslel legislatívu, teraz sme tu my výťahské spoločnosti, ktoré podľa tej legislatívy vám spravíme na tom bytovom dome výťah. A je to zase postavené tak, že ten zákonodárca myslel aj na to, že vy nie ste odborníci, aby ste kontrolovali výťah, aby ste kontrolovali technickú dokumentáciu. Takže vymyslel už dávno, aj predtým bola technická inšpekcia a teraz TIFka, ktorá tu mala dneska byť. Je to osoba autorizovaná, ktorá posudzuje zhodu toho výťahu. Čiže je to nezávislý orgán, ktorý má prehľad normálne, a teraz spoločnosť to urobí a príde autorizovaná osoba, čiže inšpektor z TIFky a posudzuje zhodu. Predtým to bola, že prvá úradná skúška, každý tomu rozumel, tak bola úradná, lebo prišla nejaká úradná osoba, bola to prvá, čiže výťah sa prvýkrát uvádzal do prevádzky a bola to skúška, čiže niekto ho vyskúšal a povedal, že to zariadenie je dobré. Teraz sa robí tzv. Posúdenie zhody a to z toho dôvodu, že ten inšpektor samozrejme aj skúša ten výťah, sú tam predpísané skúšky, statická, dynamická a všetky ostatné, ale on posudzuje zhodu nariadení vlády, posudzuje zhodu s normami a ak tam nenájde komponent, ktorý by nemal platné osvedčenie alebo nejaký certifikát alebo proste v tej dokumentácii nie je niečo zle navrhnuté alebo niečo zle spočítané, takže to posúdil a on ako autorizovaná osoba povie, že je to dobré. Nie je to, čo povie ten dodávateľ, hej, každý dodávateľ by sa snažil minimalizovať všetky tieto veci. On je autorizovaná osoba, on to posúdi, a ak tam nenájde nejaký rozpor a skúška vyjde dobre, tak vydá certifikát alebo osvedčenie na ďalších 6 rokov. Ak tam nájde niečo, tak jedna jediná závada na výťahu, ktorá je v rozpore s nariadením vlády, je dôvodom na to, že tá skúška je neúspešná, on napíše zápis, že toto nie a nevydá ten certifikát. A bez toho certifikátu a vyhlásenia o zhode potom toho dodávateľa. Takže táto legislativa v podstatě nás nutí do toho, abychom nový moderní výtah považovali za často poruchový a měli zde komunikační kanál, který nás vysvobodí. Což samo proti sobě tak trošičku funguje. A právě technici a vedení společnosti Beta Control přišli s myšlenkou, kterou si nechali i patentovat, využít tyto finanční prostředky, které máme na vybudování datového kanálu, používání datových komunikačních prostředků a tak dále, pro přenos jiných dalších informací, které se v tom domě nacházejí. Tak, aby se vlastně zvýšily ty finanční prostředky, do kterých jsme nuceni. A tak vlastně vznikl projekt Bezpečný dům, který v současné době má přístupový systém, VIP výtah, detekci požáru v domě, zabezpečení bytových nebytových prostor, nové sklepníkové vázání tohoto systému, kamerový systém a systém domovních telefonů a zvukového tablu. Takže tady vidíme jakousi škálu produktů, prvků, které mohou
zvyšují bezpečnost v tom bytovém domě a využívají právě těch již vynaložených finančních prostředků, které jsou v vybudovaném komunikačním kanálu a jakési nadbytečnosti výpočetního výkonu těch mikroprocesorů, které se používají pro řízení toho výtahu v rámci té řídící jednotky. Podívejme se na některé z těch prvků blíže s tím, že, abychom to pochopili úplně jednoduše, využívá se toho momentu, že výtah jezdí od pivnice po sklep, tudíž můžeme vlastně sbírat data a informace v rámci toho celého domu, aniž bychom museli dodávat nějaká nová zařízení pro sběr těch dat a tak podobně. Celá technologie je postavena na bezdrátové technologii pro přenos velmi krátkých zpráv, takže není potřeba nikde dávat další listy, šroubovat, bourat, bouchat, natahovat dráty. Kdybych to měl tak trošičku přirovnat, funguje to podobně, jako když máme počítače a Wi-Fi síť. Počítač se připojí do Wi-Fi sítě a už můžeme komunikovat. Obdobným způsobem fungují všechna koncová zařízení tohoto systému, že se v podstatě připojí do té sítě a mohou komunikovat, přenášet data. Tady za mnou vidíme obrázek, jak vypadá přechod standardního klíče do toho elektronického klíče. Tady máme takzvaný Dallas chip, kdy v podstatě nahradíme ten mechanický tímto elektronickým, který má tu jednu celkem velkou výhodu v tom, že pokud ho ztratíme, nebo máme podezření, že ho někdo ukradl, nemusím vyměnit takzvanou fapku a klíče v celém domě, pouze tento konkrétní elektronický klíč zakakáži v databázi. Sú to mobily a podobne, ale čo sa týka živých tvorov, tak to nie. Tak preto každý druh má svoj význam. Ešte čo sa týka toho významu, tak ako som spomínal, od maličky 5 gramový netopierik aj 3000 komárov za noc pochytá. Amerike napríklad vyčíslili, že až 4,7 miliardy ročne ušetria na pesticídoch, na tých postrekoch, na plantážach a o rôznych kultúrach poľnohospodárskych, vďaka tomu, že tam vlastne netopiere chytajú tento hmyz, ktorý robí tie škody na tých kultúrach. Taktiež sú kľúčové pre život ďalších organizmov, až 2/3 tropického ovocia je závislé od opeľovania netopiermi. U nás sa živia hmyzom, ale je to veľmi pestrá skupina, niektoré chytajú žaby, niektoré ryby dokonca. A časť netopierov aj opeľuje kvety, živí sa nektárom, takže vlastne aj napríklad banán je závislý, ten banánovník, aby mohol vlastne vzniknúť ten plod banánu, tak netopiere opeľujú tieto banánovníky. Takže aj to tropické ovocie, keby sme nemali tie netopiere, tak aj s tropickým ovocím by bol problém. Taktiež guano je jedno z najkvalitnejších hnojív, jedno z najdrahších a najkvalitnejších hnojív na svete, ten trus netopierov, takže majú svoj význam. Netopiere vlastne potrebujú toho človeka, viaceré druhy sa rozšírili do týchto zemepisných šírok, napríklad sa posunuli trošku vyššie, ako napríklad netopier veľký, vďaka kostolom a podkroviam, potrebujú vlastne tú mikroklimu, tú vyššiu teplotu a stabilné pokojné miesto, kde vlastne dokážu prežiť, takže napríklad tieto podkrovia sú pre nich dôležité. Raňaky hrdzavé zase kedysi zimovali v starých stromoch hrubých, keď ešte tu boli pralesy, ale tých stromov majú veľmi málo, väčšinou sa rúbu vlastne predtým, než dojde k nejakému nerobnému procesu, možno v tretine toho života toho stromu, aby to drevo sa nepoškodilo, väčšina tých lesov je hospodársky hospodárovaná, takže tých pralesov už je veľmi málo, tak vlastne zistili, že paneláky poskytujú veľmi vhodné ukryty a veľmi radi majú tieto atiky, štrbiny medzi panelmi, viezajú pod kolena, tam vlastne dokážu prezimovať. Tu je ten raňák, ktorý vyzerá možno veľký, ale to si takýto netopierik, takéto telo má. Môžete ho vidieť ako prvého na oblohe, keď vlastne zapadne slnko, má pomerne silné hlasy. Ak ho ešte počujete tie sociálne hlasy, tak máte ešte dobrý sluch, ale už tak zhruba po 40-ke už niektorí ľudia vám vôbec nepočujú. Má také frekvencie na pokraji počuteľnosti. Rozmnožujú sa mimo územia Slovenska, jednoho sme napríklad označili v Prešove na sídlisku a potom tá samička bola chytená v Bieloruskom pralese 400 km odtiaľ. Takže potom opäť priletajú na zimu. Čo sa týka vtákov, tak tých druhov je viac, trošku aby sme možno videli, možno niektorí sa v tom aj vyznáte, tu je dáždovník tmavý, potom lastovička, ktorá hniezdi vždyca, Každopádne tá ekonomika z toho pohľadu spravovania bytových domov veľmi dôležitá, najmä preto, že jednak to, čo sme si dnes hovorili, zateplenie a tak ďalej, to je síce vec, ktorá vás trápi, ale trápi iba teraz za život. Keď sa tá ekonomika vás bude sprevádzať stále počas toho obdobia života toho domu a počas toho nejakého dlhého a každodenného života. Takže je to vec, ktorej sa budeme venovať z pohľadu najskôr toho kvázi všeobecného a prejdeme aj trošku tú už legislatívnu časť. To znamená, čo sa týka financií v bytovom dome, s akými financiami pracujeme v bytovom dome. Sú to prostriedky, ktorými sa skladáme ľudia, ale ako keby v dvoch
formách. Jednou formou sú tie zálohy, ktoré platíme každý mesiac na služby, ktoré v bytoch využívame a v súvislosti s bytmi, to znamená zálohy na odvoz odpadu, na vodu, teplo, výťahy a tak ďalej a tak ďalej. No a potom tá druhá časť, to je taká tá sporiaca, ktorú si kumulujeme, všetkým dobre známy Fond prevádzky, údržby a oprav. Z pohľadu legislatívy, keď zoberieme do úvahy zákon 182 z roku 93 o vlastníctve bytov a nebytových priestorov, tak tam v tomto zákone máme vymedzené, akým spôsobom budeme Fond prevádzky, údržby a oprav tvoriť, akým spôsobom ho budeme čerpať. Všetci veľmi dobre vieme, poznáme to pravidlo, že podľa výšky nášho majetku sa budeme podieľať aj na tej tvorbe, pretože následne aj podľa výšky nášho majetku podielovo prispievame na údržbu toho bytového domu. Takže toto všetko tam v zákone máme stanovené. Takisto tam máme potom vymedzené, že na čo konkrétne sa používa, pretože je to účelový fond. Zákon nám vymedzil, že to je na prevádzku, údržbu, opravu, modernizáciu, rekonštrukciu a tak ďalej. Toto všetko tam máme zadefinované. Rovnako tam máme zadefinované samozrejme aj to, že nejakú výšku a nejaké čerpanie musíme odsúhlasovať na schôdzi. Takisto sú tam potom zákonom stanovené aj podmienky, akým kľúčom, ako budeme rozhodovať. Do podrobností nejdem z jednoduchého prozaického dôvodu, rozoberáme to na našich odborných seminároch, kde potom naozaj konkrétne už riešime vaše otázky a je to formou, ja to niekedy robím takou formou workshopu, takže kľudne sa môžete na tieto odborné semináre prihlásiť. Takže z tohto pohľadu dnes si povieme len taký naozaj základný rozdiel, keď budeme mať bytové domy. Vieme dobre, že sú bytové domy, kde máme spoločenstva vlastníkov bytov a kde nemáme spoločenstva vlastníkov bytov zriadené. Samozrejme z pohľadu tej tvorby fondu oprav v oboch domoch budeme ho tvoriť, budeme ho čerpať, takže tam rozdiel nie je. V čom ale bude rozdiel? Bude rozdiel v tom, že pri spoločenstvách... Já předložil možnost, proč bychom to měli dávat právníkům? Teď to dělali jejich právník. No ano, to dělali jejich právník ve prospěch svého zadavatele. Proto my si musíme vzít svého právníka, aby to ve finále skončilo jako souboj dvou právníků. Jo, bohužel je to takhle. Jo. Já tím pádem dovolím navázat na tento závěr v tuto chvíli. Všem zúčastněným dnešního dne moc děkuji, obzvlášť vám, jim jste vydrželi až do úplného finále, ale je vás víc než 7, takže nemohu říkat díky 7 statečným, je tady několik sedmiček statečných. V každém případě vám jménem svým, ale i všech kolegů přeji, aby se co nejlépe dařilo a přeji vám jednu takovou vědecko-fantastickou prosbu a přání, abyste měli okolo sebe co nejvíce rozumných lidí. Tak se vám dobře daří. Děkuji, na